je Derek a to z dalšího videa. Dneska budeme natáčať. A toto challenge určite znáte. Hráč alebo kakač. Kakač alebo srač. Uvidíte, bude to zábava a uvidíme a dajte mi odber, like a nacisknú zvonečku. Ideme na to. Imri, hráč alebo srač? Hráč. Choď a dáme ti 10 pohárov vody. Keď si hráč. Alebo iba 5. Ľutujem ťa, to iba 5. Imri, budeš 5 pohárov piť. Takže si na to pripravený? Áno. Poďme na. Tak ľudia, teraz si Imri naberá vodu. Teraz nie iba Imri pije, ale včera pila aj Denis. Ona chcela odpadnúť. Tak. Si Darek. Áno. Čo povieš na to? Je to dobré. Michal, čo povieš na to? Nieč, ani slov nemám. A ty, Dizlak? No. Ty už to ty robil, nie? Vieš, ako sa cíti? Áno. Dobre sa cítil si. Koľko už má pohárov, Denis? 4. Teraz ide pokladný. Dizlak. Tak, a je to. No, Peter, hráč? Alebo srač? Hráč. No, takže. 10 kvíkov. Choď! A ja nie jem. Mám pôl taká. No a čo? Ja ešte raz to neviem. No, hráč? Alebo srač? Hráč. 10 kolečkov. Tu a tam. Máš pahláčku. Choď tam a tu. 10. 1. 5, 6, 2. 1 má. Teraz 2. Teraz 2. Tri. 4. 4. Na 4 máš 5. 5. Ešte 5. No. No? Peter povedal, že len 5. Čo? Povedal, že len 5. Nie, čo? 10, nie? Áno. 7. Čo tu nejdeš? 7. 7. 8. 8. 9. No, 1. 1. A je to 10. Srač. No? Čo si povedal? Srač. No, takže Denis. Je srač. Ľudia, Denis je srač. Ako by buzerant. Čo? Poď niečo tomu dodať. No. No, teraz sa opýtajte mne, nie? Hráč. Hráč. No. Ukaza zadok.
Kaz na zadok. Kde si jeď? Prečo aj 50? Denis. 6, 8. Zase od 1 a bude to 5, hej, do 10. Zase to ví. 6. Imri, prečo tvoj brat furt chodí pro teba? Vôbec 10. Nepočítaj. No, už mám 10. 1. Ja už druhý robím. No. 4. 9. 10. Ešte. Teraz je 30. Ešte 20. Co? Ešte 10, aj čo nevládzeš? To iba nejaké baby jesť. Hej. Každý deň. Každý deň nejaký iba. Nie. To či. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A máš to. Bol to veľký extrém. Ideme ďalej. Ako sa cítiš? Čo, ako sa cítim? Dosť unavený. Je to niečo extrémne. Ako som povedal, ideme ďalej. Takže, Imri, hrač alebo srač? Srač. Srač? Ľudia, Imri si dal srač. Je istý ako Denis, čo sú dva srači. A neviem, ako to vysvetliť, čo je to srač. Ale proste je to srač. Ideme sa ďalej. Ideme ďalej. Tak, Denis, ideme ďalej. Je tu aj Peter, Imri a môžeme ísť ďalej. Takže, niekomu daj. Ja? Áno. Môžem ti aj dať. Hráč alebo srač? Môžeš. Hráč. 20 kolečkov. Tak ako ja. Odklial. Od Davida do tvojho domu. 20. Čigáme, je dobre som povedal, že sa zmýlim. Je taký ťažký meno. Prepačte ľudia. Tak, bež, Denis. Denu. Tak. Dislike. Čo je more, Kari? Ale to sa spagira. 3, 4, no. Je to 3. Prvé, že som to nenatočil. No, počutkej školy. Tak, nenatočil sme si to, ale Denis už mal 20. A ja som za ním behal a urobil som s ním 20. Takže už je to na konci. No ľudia, už sme na konci. A dúfam, že vám tohle video líbilo. Pokud áno, dajte odber, like a zvonečku. A tešte sa na ďalšie videá. Čau. Čau.